Ahojte. Dnes sa pozrieme na 5 najbezpečnejších krajín na svete, ktoré vynikajú nielen nízkou kriminalitou, ale aj stabilitou a kvalitou života. Ak hľadáte miesto, kde sa cítite bezpečne, toto video je pre vás. Začneme s Islandom, krajinou s najnižšou kriminalitou na svete. Tu je bezpečnosť na najvyššej úrovni. S malou populáciou, priateľskými obyvateľmi a výnimočnou políciou bez zbraní, Island pravidelne figuruje na vrchole rebríčkov najbezpečnejších krajín. Okrem toho, nádherná príroda, geotermálne pramene a majestátne vodopády robia Island ešte atraktívnejším miestom na život. Na druhom mieste máme Švajčiarsko, krajinu, ktorá je synonymom pre stabilitu a poriadok. Okrem toho, že je jednou z najbohatších krajín sveta, Švajčiarsko vyniká aj v oblasti zdravotnej starostlivosti, vzdelania a osobných slobôd. Vďaka neutralite a dlhoročnej politike nepúšťania sa do vojenských konfliktov je Švajčiarsko už 10 ročia považované za bezpečné miesto na život. Tretím na našom zozname je Singapur, mestský štát, ktorý je známy svojimi prísnymi zákonmi, ale aj extrémnou čistotou a poriadkom. Singapur má veľmi nízku mieru kriminality, a to vďaka tvrdým trestom za zločiny. Okrem toho, Singapur ponúka vysokú kvalitu života, a to najmä vďaka svojej efektívnej infraštruktúre a vynikajúcim zdravotným službám. Na 4. mieste máme Japonsko, krajinu, ktorá je svetovo známa svojou nízkou kriminalitou, kultúrou disciplíny a zodpovednosti. Japonská polícia má vysokú úroveň profesionálnosti a obyvatelia sú veľmi rešpektujúci k zákonom. Okrem toho, Japonsko ponúka nádhernú prírodu a bohatú históriu. A v Tokiu sa môžete cítiť tak bezpečne, že aj v noci sa môžete prechádzať po uliciach bez obáv. Na 5. mieste máme Fínsko, krajinu s vysokým štandardom života a skvelým prístupom k vzdelaniu a zdravotnej starostlivosti. Fínsko sa pravidelne umiestňuje na popredných miestach rebríčkov bezpečnosti vďaka svojej silnej spoločenskej štruktúre, efektívnemu právnemu systému a vysokej úrovni sociálnej starostlivosti. Fíni sú známi svojou pohostinnosťou a dôrazom na rovnosť. Takto vyzerá náš zoznam top 5 najbezpečnejších krajín sveta. Ktorá z týchto krajín vás najviac zaujala? Ak máte vlastné tipy na bezpečné krajiny, nezabudnite sa o ne podeliť v komentároch. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber pre ďalšie zaujímavé videá.